Ktoré fľaše odporúčam aj potom do škôlky? Čas 2. Prvou dnešnou značkou je značka Leewood. Ide o termosky s vyklapacou slámkou. Súčasťou balenia aj čistiaca kefka. Má 350 ml a perfektne udrží teplotu. A malý bonus, má neskutočne nádherné dizajny. Ďalšou značkou je značka B-Box, ktorá má hygienicky zaklapateľné viečko. Dieťatko si iba jednoduchým klikom viečko otvorí a môže piť. Na výber majú dokonca z viacerých náustkov, buď slamkový alebo športový náustok. U nás nájdete aj náhradné diely, keby ste chceli náustok alebo slámku počase vymeniť. Do značky si môžete vybrať z nerezovej alebo plastovej verzie. No a na záver jedna z našich obľúbených značiek Pura. Ide o prvú fľašu, ktorá má certifikáciu non-toxic. Navyše jednu fľašu viete využívať veľmi dlho, pretože si k nej viete dokúpiť vždy len vrchnáčik, ktorý práve potrebujete. Takto jednoducho viete spraviť z dojčenskej fľaše, napríklad fľašu so slamkou, s náustkom alebo tiež športovú fľašu pre väčšie detičky. Na výber majú množstvo farieb, nerezovú alebo termoverziu, na to si dávajte pozor. Všetky fľaše a náhradné diely nájdete u nás na mybottle.sk alebo CZ.